Za viac ako 80% infarktov či mŕtvic nemôže vysoký cholesterol či vápnik v našej krvi. Ak človek zomrie na infarkt či mŕtvicu, môže za to krvná zrazenina. Ak nám niekto tvrdí, že človek zomrie na následok vysokého cholesterolu v krvi, tak nám nehovorí pravdu. Krvná zrazenina sa vytvorí v našom srdcovo-cievnom systéme v priebehu pár sekúnd. Krvná zrazenina je vlastne odpoveď tela na zranenie. Funguje to tak, že ak má telo poškodenú stenu tepny, vytvorí krvnú zrazeninu a tým sa snaží zalepiť stenu tepny, ale potom ju automaticky vstrebe. Problém nastáva vtedy, ak sú tieto poškodenia veľmi časté a sa opakujú. Fajčenie, pobyt v znečistenom prostredí, alkohol či rafinované škroby sú rizikové faktory, ktoré ovplyvňujú náš srdcovo-cievny systém. Nadmernou konzumáciou alkoholu či rafinovaných škrobov to je cesta, ako príjmame čistý zápal do našeho tela. Vedeli ste, že cukrovkári sú až 5-krát viac náchylnejší na vznik infarktu či mŕtvice, ale pre bežnú populáciu to bude nadmerná konzumácia cukru a vysoké hladiny vápnika v našej krvi. Musíme preto prijímať vitamín K2, ktorý usmerňuje vápnik na správne miesta v našom tele. Nájdeme ho v mese, vajíčkach či miestnych výrobkoch. Takisto s vitamínom K2 je vhodné užiť vitamín D, pretože fungujú synergicky a pôsobí silne proti zápalu. Ak sa moje video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber.